predošlých videách sme si ukázali, ako nainštalovať PostgreSQL databázu, ako zistiť verzie prerekvizít, ako vytvoriť úlohu v plánovači úloh a taktiež ako naimportovať databázu do PGadmin 4. V tomto videu si pozrieme, ako sa jednotlivé programy púšťajú s argumentmi a ako sa správajú. Taktiež sme si prebrali už štruktúru projektu, ktorá obsahuje 4 priečinky, PowerShell úlohu a databázu. Momentálne máme vytvorený už aj task, ktorý sme si ukázali, ako sa robí v predošlom videu. Cesta je nastavená správne. Momentálne si ideme odskúšať projekt Puppeteer na NoQuery databázovej tabulke. Vyhľadáme si teda NoQuery readme. Ako argument zadáme text z textového súboru. Klikneme OK. Vidíme, že argument sa uložil. Momentálne v databáze logs sa nenachádza nič. Úlohu spustíme. Vidíme, že Test Engine nám otvoril stránku, prihlásil nás a momentálne doplňa údaje do textových polí typu string aj taktiež int. Na konci Test Engine klikne na uložiť zmeny a znova sa pokúsi zapísať údaje do textových polí. Tento proces prebehne dvakrát. V prípade, že na prvýkrát sa nepodarilo zapísať údaje správne do textových polí, tak to skúsi znova. Do databázy sa nám taktiež uložil log, kde vidíme, aký čas trval pokus, teda vlastne chod programu, s akým statusom skončil, teda failed, o akú technológiu ide, IDčko reportu, IDčko usera. Taktiež máme report message, kde môžeme vidieť, že ktoré jednotlivé HTML tagy, teda textové polia, dostali chybné dáta. Ak si obnovíme Windows plánovač úloh, vidíme, že proces úloha skončila s kódom 0x1, čo znamená neúspech. Ak si vyskúšame ten istý framework na inej tabulke v databáze, ako napríklad IntQuery, pridáme argument, spustíme úlohu, Test Engine zadáva údaje z databázovej tabulky int. V tejto tabulke sa nachádzajú taktiež aj double a taktiež aj int hodnoty. Vidíme, že zmeny sa boli úspešne uložené, teda náš Test Engine úspešne preformátoval aj hodnoty int na double. Report sa uloží do databázy. Taktiež vidíme IDčko reportu, user ID, o akú technológiu ide, s akým výsledným stavom skončil, teda success. A vidíme, že žiadne problémy nenastali. Pre ďalšiu demonštráciu si môžeme odskúšať taktiež framework Selenium. Ohľadom frameworku Selenia je cesta k spustiteľnému súboru troška dlhšia. Treba ísť do priečinku net 7.0 win _x64 a
nájsť súbor project.exe. Kliknúť na Open. Pridať text z textového pola ako argument. A spustiť úlohu. Ako vidíme, Selenium nám otvorí stránku, vypíše údaje, uloží do databázy. Tento framework bol najspoľahlivejší a najrýchlejší zo všetkých frameworkov. Jeho demonstráciu sme vlastne mohli vidieť aj tu. Ako ďalšiu ukážku si môžeme ukázať taktiež Selenium, ale na dátach s dátovým typom null alebo text. Taktiež vidíme, že predošlý proces skončil s exit kódom 0x0. Spustíme teda ďalší proces, ktorý bude bežať už na dátach s dátovým typom 0. Vidíme, že Selenium vyplní string values do textových polí a následne vidíme, že formulár nás nepustil uložiť tieto dáta do databázy, keďže sú nesprávneho dátového typu, takže Selenium sa pokúsilo druhýkrát vyplniť znova dáta, ale bohužiaľ neúspešne. V databáze si môžeme pozrieť, že sa pridali ďalšie reporty. Vidíme, že čas medzi frameworkom Selenium a Puppety je priepastný. Vidíme taktiež, že pri nesprávnych dátach Selenium nemal taký veľký rozdiel ako predošlý framework.